korupčné osudového strediska v programe Dobrá kapela. V programe, ktorý pre vás takto vysielame každé dva týždne. Vysielame teda kvôli tomu, pretože týmto vlastne pozdravujeme aj našich divákov, či už, ktorí nás pozerajú zo záznamu, alebo tých, ktorí nás pozerajú po celom svete na Facebooku. Dobrý deň vám prajeme, je mi cťou naozaj privítať každé dva týždne u nás v tejto galérii ľudí, ktorí sú talentovaní, šikovní, dnes prinášajú obrovskú energiu a rozhodne musím privítať aj divákov, ktorí sa nás prišli pozrieť na život. A teda toto bude dôkaz pre všetkých, ktorí nás pozerajú, že tu máme naozaj tých živých divákov, ktorí sa vám ozvú teraz. Tým, ktorí prišli dnes medzi nás ako hostia, pretože nimi nie je nikto iný. A priznám si, že mne dnes strašne v tomto momente búcha srdce. Ja som sa aj na začiatku tak zabradotal, pretože priznám sa, že ešte ani pri jednej dobrej kapele, ktorú sme do posledného vysielali, som nemal také zobretie hrdla, keď som počul hneď tú úvodnú piese. Je mi cťou privítať medzi nami Vinimi. Sen, ktorý sa začal písať kedy si pred 7 alebo 8 rokmi, kedy som, priznám sa, až vtedy prvýkrát videl a počul váš spevacký zbor spievať a už vtedy som mal pocit, fíha, tak o toto sa bude rozprávať. Je to tak, pretože po tých 8 rokoch, odkedy som vás videl poprvýkrát, sa o tom rozprávalo veľmi veľa, dosiahli ste strašne veľa úspechov a to všetko vďaka človeku, ktorý teraz stojí po mojej ľavici, po vašej pravici, dáme, ktorá to má všetko na svedomí, ktorá združuje tieto dieťa, ktorá im dáva obrovskú nádej, ale mám taký pocit, že aj veľmi, veľmi im pomáha pri ich spravedlická, je to tak? Vy sa môžete pokojne tiež ozvať, toto je Silvia Denská. No. A ja som presvedčený o tom, že nie len ja, ale aj mnohí diváci, ktorí nás práve v tejto chvíli pozerajú, by sa Silvii chceli opýtať množstvo vecí, lebo je to postava, ktorú vlastne poznáme len z toho zákulisia, my ako diváci, lebo to je dievčatko, ktoré už príde potichučky, si zošeruje decka, potichučky, relatívne potichučky si zošeruje decka, ktorú vlastne vidíme len tak, vlastne zozadu, pretože ona si ich celý čas diriguje, dáva na nich pozor a tak ďalej, potom zase potichučky odejde, ale my sa jej dnes chceme pýtať. Ak by ste jej teda chceli pokojne položiť otázku, pokojne to môžete urobiť, práve v tejto chvíli môžete napísať do komentu otázku pre Silviu Denskú, alebo pre niektorú z dievčat, ktoré spievajú. Poprosíme vás, aby ste to nerobili nejak húfne, dobre, máme na to len hodinu a niečo. Ono vždy sa toto teraz nažiava dobrá kapela a ja som presvedčený o tom, že to bude tak aj dnes. Silvia. Hneď na začiatku otázka. Ako sa to celé našlo? Ako ti napadlo, že by si mohla mať vlastný spevácky zbor? Ešte predtým ako poviem, ak sa to celé začalo, tak musím ti niečo povedať, že necítim sa nejak, aby to kvôli mne všetko bolo, aby sme také úspechy dosahovali vďaka mne. Pre mňa to je, že také cítim, že máme manažera hore a je to všetko vďaka nemu, že ja si myslím, že tento zbor nefunguje ani kvôli nejakému spevákovi, ani hudníkovi, ani kvôli mne, že keď pán Boh veci, tak bude fungovať, aj keď tu nebudem, a keď nebude, tak nefungovať, ani keď som tu bola. Čiže ja sa tak necítim, aby som mala také zásluhy, ale asi využijem ten dar, ktorý si dostala. No a teraz už poviem. No teraz napokon mi to tak inak položiť otázku, hneď prvú. Ako si sa ty dostala k spevu? Tak to som bola ešte malá. Mala som asi 7 rokov a dostala som sa do detského spevackého zboru Svetielko. No a tam som spievala 10 rokov. To zo Svetielko, nech sa poznám. No a potom po tých 10 rokoch, to som už bola Berika, tak sme si s dievčatami vytvorili taký mládežnický zbor. No a vlastne s tým mládežnickým zborom sme prišli už k Salesianom. A keď sa Salesiani sťahovali na Slezský Výmark, čo som mimochodom veľmi pohúbrala, lebo my sme mali Salesianov 5 minút od nášho bytu a ja som si vždy predstavovala, tady sa mi narodil môj prvý syn, a som si vždy predstavovala, že hneď ako vyrastie, ako bude chodiť, tak už bude chodiť k tým Salesianom. Tak som bola veľmi nešťastná z toho, že
bude chodiť na ten Greenberg a predstavovala som si, že vlastne sme už prestali sa nejak kontaktovať s Salesianmi a to som netušila, že takto dopadne, takže som fakt veľmi vďačná. No, čiže keď sa prestiela Salesian na Greenberg, tak ma oslovil, či by som neviedla detský zbor spolu s manželom Martinom. Ktorého si ešte rovnako vypovedáme v rámci dnešného večera, lebo je s ním veľmi dobrá debata, ja bych vysvetlil, Matodenský už bol v dobrej kapele, ale s úplne inou kapelou. Ty si taký prvý David, počuješ? To je on, hej, tam si som videl, pošlím za tej skáca možná. Je to vynikajúci rozprávač Pitoši, naozaj, však? Takže presťahovali ste sa spolu so zborom, ktorý sa postupne rozrastal na výtvarku Salesiánov pred 11 rokmi. Tam sa to vlastne celé rozdrhlo. No, na prvú skúšku nám prišlo asi, neviem, či 6 detí, ale tie deti sú aj tu, niektoré ešte. Vidíte, to je od začiatku.
Zatiaľ sa predstavili tromi piesňami pre tých všetkých, ktorí sa prepojili až v tejto chvíli. My sme sa rozprávali o tých prvých rokoch, o prvom stretnutí, o prvých skladbách, z ktorej ste spolu naspievali. A mne tak napadla taká logická otázka, kto tie skladby vymýšľa? Kto píše texty? Kto skladá muziku? Tak prvé sme spievali pre bratov piesne. Snažili sme sa vybrať piesne, ktoré už deti poznali, lebo oni niektoré chodili už aj pred tým tuším do zboru. Tak som sa pýtala, čo poznajú, a sme spievali tie piesne. No a potom sme začali s takou skladateľskou podobou aj my. Začala som ja, skladal nejaké piesne aj Martin. No a potom to už... Martin chce niečo povedať, vieš, to sa nestáva často. Ja som ich poskladal až 3. Zatliskajte. Dobre, tak a koľko ich je tých skladiek do toho sviatu? Och, netuším. Tak naraz na 3 CDčka, čiže počítam okolo nejakých 40 piesní, asi máme nie, aj viac. Okolo 50 piesní, možno 100. Hej, vlastne tak to viac. No aj na ten človek napísal text skladbe, potom je to ktorá vec. V tom prvom je neuveriteľný talent, ale nie je jednoduché poskladať si veci tak, poskladať tie slovíčka tak, aby dávali zmysel a rovnako mali nejaký rým a hlavne rytmus pri piesni. A rovnako tá druhá vec, ktorú potrebuje, je inšpirácia. Ako je to z jednej a z druhej? Tak, ja musím povedať, že pre mňa takým hnacím motorom, takou prvou nejakou inšpiráciou, že prečo skladať, bola jedna moja učiteľka na vysokej škole, ja som totiž, keď som štátnicovala, tak som si vybrala na mojej diplomovke takú tému, že som vymýšľala piesne na matematiku pre prvý a druhý ročník. Piesne na matematiku? Áno. Počuli ste to niekedy? Piesne na matematiku? Dobre, toto sú zvedali. Toto chce nepočuť. Prečo? Dneska ste zvedali? Piesne buď na motiváciu, alebo niečo na ščítanie, ale také vlastne tie deti v prvom ročníku a základnej škole. No zaskrieme, dobre, to budeme odkecávať a deti buďme radšej počuli, ako to znie taká piesne na matematiku, áno? Áno, ale to bolo také krátke piesne, či... Ščítaj si, keď rána brány sa dá, keď mamička má otecká rada. Keď si Lienka v budke ščíta, 2 plus 4 vypočíta, že 6 bodiek jej kabátik má. Že brána s ranom sú už 2, so znamienkom plus sa ľahko hrá. Ako som sa mal možnosť dozvedieť, nespí. Poďme sa bavíme.
keďže to máte v rodine, tak predpokladám, že istým textom utekáš za manželom. A ten, dokedy nemá hotovú melódiu, nedostane väčšinu. Nie, väčšinou to je tak, že... Väčšinou to je tak, že buď ja som zložila celú pieseň, alebo Martin zložil celú pieseň. Znamená aj text, aj muziku. Mne sa lepšie tvorí pri klavíri, keď si hrám, tak vlastne ja spolu s textom už myšľam aj melódiu. Rozumiem, áno, má to svoju logiku. Dobre, tak teda, dostali sme sa do roku 2011, kedy vlastne uplynulo 6 rokov od chvíle, kedy ste sa zišli, až v roku 2011 vzniklo prvé CDčko. Ako to sa prebiehlo? Ja si nepomenul. No lebo, vieš, 6 rokov celý zbor pracuje, predpokladám, že mali ste za sebou množstvo vystúpení, je to tak? A vtedy ste si povedali, a idem do toho, budeme na vlastné CDčko. Ja väčšinou, keď niečo pre vlastnej hlavou, že zde nejaký nápad, ja netuším vôbec, akože prečo mi to napadlo. A nie toto prvé CDčko, neviem, možno tým, že sme mali vlastné piesne, tak sme si povedali, že už si nejak tak zväčšníme, aby sme mali pamiatku. No a veľkou oporou nám boli Salesiani, vtedy to bol Ivoško Fejava na špeciách, tak veľmi nám to pomáhali, podporovali nás aj dnes, musím povedať, že naozaj sa o nás veľmi dobre starajú. No a tak sme prvé CDčko vlastne, keď Slnovrat nahral v Košiciach pri štúdiu Clarkson, tak sme taktiež sme nahrávali tam prvé CDčko, sme nahrávali v štúdiu. Išlo, ale musím povedať, že bol veľký rozdiel medzi nahrávaním prvého a tretieho CDčka. Lebo to, my keď sme počúvali štúdiu, to prvé CDčko, tak to bolo strašné, akože tam trebalo toľko doľaďovať. Mala som pocit, že viac sme opravovali, než sme nahrávali. A pri tomto tretom CDčku to bolo neporovnateľné, že vlastne tam som... Vieš, to sú skúsenosti. Sú roky spievania. No, keď sme byli rokov spievania, ako je to s obmenou to členov celého zboru, lebo predpokladám, že detská majú obrovské množstvo iných záujmov a tak ďalej, možno niektoré skončili základnú školu a ešte niekam inám na strednú a tak ďalej. Máš taký prehľad, koľko sa za tých nie málo rokov vystriedalo v Vidim iný spevákov? Neviem, možno je to stovka. Určite, možno aj viac, nie. Ale my napríklad máme aj dievčatá, ktoré chodia do Prešova, do školy, do Košíc, na vysokú školu teda a stále prídu, čiže ja si to veľmi vážim, že sú stále súčasťou nášho zboru, ale bolo to, myslím, že aj cez stovku. A teraz... Koľko vás vlastne je? Nás? No spočítaj. Lebo ja sa obávam, že by ste neprišli všetci. Nie, máme asi 5 dievčat na škole v prírode a potom... Tak nejakých, ja neviem, možno 10 ľudí nám chýba. Jedna pažiaka vzadu, asi nie. No a čo? Tak okolo 40-50 nás je jedno. Fantastické. Ja si neviem predstaviť, teda viem si to predstaviť, lebo som vás videl, tak vstaňme po nezostave a môžem vám povedať, že je to fantastický pohľad a ešte lepšie počúvanie. Tak si ja to dnes ešte ťažšie. My sme mali odpúšťať.
čím žijeme. Dneska, ja by som navrhoval, aby sme si teraz Silviu doma takto posadili. Lebo sme ju... Dobre, dáme tú stoličku. Lebo my sa v tejto chvíli ideme ohovárať. Ja sa vážim. Ste za. No, v prvom rade chcem vedieť od vás, ako sa vám spieva u nás na stupnici od 1 do 10. Poď, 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 poď
som doteraz poznal, ktorý robí poločite pantomímu. Tak povedz nám, koľko máš roku? 9. Dobre, no ide to. Thank you.
živejším ísť, tak... Ja sa teda idem pokúsiť ku Jarkovi, lebo... S Jarkom mám asi za sebou takých, kde sme sa aj rozprávali, čo ja znamená, že viem, že ovláda slovenčinu. Tak teda, chcem vedieť, aby sa profesionálny hudobník tvojho formátu dostane ku Vinimini, čo je môj formátu, ktorý sa dostane ku Vinimini, detskému spevárskému hudbu. Maťo Damsky sa nás pýtal, že... Slavé rozhovor, povedal, že hej, to som prišiel, som sa. Thank you.
Bili, okrem toho, že dnes vystupuje u nás a horšia v tom osvetovom stredisku, ročne absolvuje množstvo vystúpení po celom Slovensku. Je tak? Tak bolo ich viac teraz, keďže mám to na bábätku, tak je ich menej, ale áno, keď mi vystúpila, snažíme sa vlastne stále robiť niečo, aby deti niečo motivovalo, chodiť do zboru, aby sa stále niečo tešili. No a my sme sa tam celkom dali. Rady vystupujete? A kde je to lepšie? To v Bardejove alebo v Bardejove? V Bardejove. Sme šeptám, aj práva. Rady sa stretli za vstupne? Áno. A kde je lepšie? U nás alebo medzi mimo? U nás? Alebo medzi mimo? Ale my ako sme sa rozprávali, detka veľmi rady sa stúdujú a veľmi rady, naozaj to vlastne asi na nich pôsobí tak motivujúce, keď mohli ísť niekde mimo Bardejova. No my, keď ideme niekde mimo Bardejova, tak na Viachni, tak sa to snažíme spojiť s takým výletom, že vlastne nezamierame sa len na to spievanie, ale aj aby sme niečo videli, zažili, aby sme spolu strávili iná čas, pretože na tých skúškach sa to veľmi nedá. Keďže prídeme, skúšame, potom sa ponáhľame preč, tak vlastne to je taký čas aj na to, aby sme spolu porozprávali, zahrali a ja si myslím, že tak veľmi hodnotne vieme prežiť. Kde všade ste boli? No tak, na takých viac dňových. Kde sa pomáhate? Tak boli sme v Banskej Bystrici, boli sme v Bratislave a boli sme v Ríme. Teda, ako bolo? Všimli ste ešte? Dobre, opýtam sa ešte raz. Rady zistujete? Áááá, že sme to s tým dostali. No a kam sa chystáte tento rok? Zatiaľ, lebo tam máme také vonky, keď sa teda postupne? Tak zatiaľ 11 do Zborova sa, a to naozaj sa chystáme do Zborova. Potom do Michalovic sa chystáme, do Banskej Bystrice sa chystáme a potom také menšie vystúpenia. Tu sa chystáme na deň rodiny vystupovať. Tu sa tešíme 3.6. v Kláštornom parku. Zároveň pozývame, keď máme takú príležitosť, tak pozývame všetkých do Kláštorného parku. 3.6. v sobotu, kde bude množstvo sprievodných podujatí na rodiny, kde budete mať možnosť vidieť nový Bardejovský bazár, teda zažiť, nielen vidieť, ale zažiť. Dúfam, že si prídete niečo kúpiť, alebo niečo ponúknuť, čokoľvek. Samozrejme, rovnako budeme tvoriť hudobné nástroje z recyklovaných vecí, takže také recyklované hudobné nástroje, na to sa veľmi teším. A samozrejme, vystúpenia tých našich zborov a kapiel a bude na kvantu deti, myslím si, že toto bude veľmi zaujímavé, na toto sa veľmi tešíme. Má Vini Vini na Slovensku nejaký vzor, ktorý, keď niekoho vidíš vystupovať nejaký zbor, tak si povieš, tak to by som chcel, aby spieval ten môj zbor. Martin raz povedal, že my sme ako taký prešovčatá, ale nie, nemala som nikdy nejaký taký vzor, že by som si povedala, že teda to uvidím. Nejak tak prirodzene sme sa formovali a nesnažím sa myslím na podobňovať nikomu. Ja sa len teraz smiem, lebo Ľubo Guľa to pozdravuje na komu v komente na Facebooku a vraj kršiš Bobrika v očom, je to pravda? Ja, snažím sa. Dobrý, už nejde si to pomerne. Aj mi to zaujíma Ľuba, on na dnes službu, tak by mohol prísť, ale tak Facebook dať, áno, rozumiem, pacienti čakajú vonku. No, tak teda nejaký taký vzor nie je žiaden, ale určite máš nejaký cieľ, kde by si chcela, aby Vini Vini dospel alebo postupne sa dostalo do nejakého štádia. Tak ja by som hlavne chcela, aby ste udržali toto také pekné, že aby sme sa nestali deti, ktoré idú len za vystúpenia. My sa vlastne vznikli preto, aby sme spievali na svätých omšiach a to by som chcela, aby sa zachovalo, aby naša sveta omša bola pre nás prioritou. A keďže sme salesianský zbor a máme takého patrona z Bosko, tak si myslím, že toto také jeho, keď sa venoval mladým, tak aby aj my, vlastne tie odrastné dievčatá, oni sú už teraz aj animatorky,
postupne sa aj oni starali už o tie... Zapájali do tej činnosti, aby... Tak, aby to bola taká práca, že nielen, že niečo dostávame, chodíme na výlety, ale aby sme boli schopní aj niečo dávať, také hodnotné. Je to tak? Si také slovočo, že nie? Ja viem, to nie je jednu tie jedné povedať, lebo potom každá jedna musela niečo povedať, nie? Kde vidíš výjimy po 10 rokov? Na akom veľkom pohľadu? Netuším. Vôbec netuším ani. Tak ako keď sme vznikli, som nemala nejaké predstavy, ani teraz keď nemám. Vidíme tak, tak nejak to prirodzene ide, ale nemám nejaké plány. Chcela by som napríklad, keď mám možnosť nových piesní, tak možno raz ďalšie celéčko vydať, ale... Kedy malo vzniknúť? Tak ešte len teraz sme videli to tretie, tak ja neviem, možno také 2 roky, 3, 2. O, myslím, že 2. Možno rok. No, 2 alebo 1 rok, to by bolo skôr. Aspoň pre nás divákov, nás by to potešilo však. Ja len aby sme vedeli, či sa máme rúčiť s našimi divákmi už teraz, alebo ešte nie? Tak už si sa rúčiť. Ešte nie. Ešte nie. Chceme ešte dve však. Chceme dve. A potom sa rúčime ešte jednu. Tak, ja navrhujem, aby sme to urobili. Tak, v tejto chvíli by som chcel poďakovať všetkým našim partnerom, ktorých máme. Ďakujem veľmi pekne. Na Facebooku je tu samozrejme Bardovský reportér, online Bardiev, Ahoj Bardiev. Ďakujeme Bardovským novostiam, ďakujeme Pachbendu, ďakujeme osúčilacej firme, ktorá nás v tomto momente dáva zvonku a dokonca aby ste nás mohli dobre počuť, to sa stará dnes Audio One. No a mali sme ešte spomenúť všetkých tých ľudí, ktorých tu máme z Končajského svetového strediska, či Ľudka Bilého alebo Mišku Zurakovú a treba veľmi, veľmi poďakovať našim skvelým divákom. Ďakujem, že ste prišli. Dve posledné skladby. Je, ak by ste chceli dostávať pozvánky na všetky naše podujatia, ktorých organizujeme ročne vyššie stovky, priamo na e-mail alebo na telefónne číslo, či už na našej webovej stránke www.volfa.sk alebo priamo tu v galerii Horúšanského svetového strediska, si môžete vyzdvihnúť taký malý listoček, na ktorý napíšete svoju mailovú adresu alebo telefónne číslo a zaškrtnete, na ktorý typ podujatí by ste radi dostávali pozvánky. Samozrejme, od tej chvíle bude pravidelne dostávať pozvánky všetkých podľadí. Poďme si ešte zaštrievať. Ja sa tak strašne teším. Na jednej strane a na druhej strane mi ľudí, že to tak umí rýchlo späť. Ja som sa chcela tiež poďakovať všetkým, ktorí naravno sa stúdol sem, ktorí prišli. Taktiež, ak nás niekto pozera, pozdravujeme. Chcela by som sa veľmi poďakovať za to, za pozvanie, že sme tu mohli byť, pretože ja som to vôbec nečakala. A to také, také milé a som veľmi rada, vážim si, že môžeme byť súčasťou dobrej kapely aj my. Ďakujem ti za ozvučenie a chcem poďakovať aj mojim zboristom a hudobníkom, že si náš čas aj v strede týždňa a prišli. Ďakujem.
všetkých pánov život.